Čaute všetci milovníci Hubertovho cechu. Dnes sme si pre vás pripravili video o termopredsádkach od značky Higmicro. Momentálne mám pred sebou termopredsádku Higmicro Thunder TQ 50CL, čiže s ďalkomerom. Po otvorení kartónovej krabice nájdeme vnútri látkový obal, v ktorom sa prístroj nachádza. Prístroj ako taký je veľmi kompaktný, je omnoho menší ako jeho predchodca. Samozrejmosťou sú dve batérie, ktoré sú v cene prístroja a veľmi som prekvapený z ďalkomera, ktorý je zabudovaný vnútri v čočke. Výhodou Thunderu 3.0 je aj kompaktné balenie, ktoré si môžete zobrať priamo do posedu. Je tu aj plac priamo na objímku, ktorú si nasadzate na puškohľad. Samozrejmosťou je aj popruh, nabíjací kábel a nabíjačka na baterky, ktoré som už spomínal, že sú v cene. Momentálne tento prístroj idem osádzať na puškohľad pre nášho zákazníka. Postupne si ukážeme celý postup, ako to vyskladať, čiže neváhajte a sledujte nás aj naďalej. Zákazníkovú guľovnicu máme pred sebou, komponenty na osadenie termopredsádky máme na sklade. V prvom rade si musíme osadiť správne objímku, ktorá je rýchlo upínateľná. Na termopredsádku sme si osadili ďalší medzikus, aby sme mali systém vyskladaný rýchlo upínateľne. Ja ale nášmu zákazníkovi dokážem spraviť z termopredsádky aj pozorovacie zariadenie. Jednoducho si termopredsádku zložím dolu a nasadím očnicu. Tým pádom som z termopredsádky vyrobil pozorovacie zariadenie a zákazník má tzv. Povedané 3 v 1, nakoľko sa v tomto prístroji nachádza aj ďalkomer. Ak vás tento rýchlo upínací systém zaujal, neváhajte nás kontaktovať. Radi pomôžeme a poradíme aj vám. Je to naozaj veľmi jednoduché. Ak by ste nás hľadali, nájdete nás v Trnave na Pekárskej 40. Sme tu aj pre vás.